Ako prejdeme k ďalšej téme tejto celosvetovej konferencie, rada by som našim divákom pripomenula, že táto konferencia, ktorú práve sledujete, je simultáne tlmočená do 72 jazykov. A doteraz sme sa venovali téme umelej inteligencie, prospekty a hrozby a technologickej nezamestnanosti. Teraz prechádzame k ďalšej téme našej konferencie, ktorou je kríza v konzumnej spoločnosti. A s veľkým potešením by som chcela odozdať slovo doktorovi Robertovi Kennedymu, doktorovi politických vied, prezidentovi Rady pre medzinárodné vzťahy v Atlante, emeritnému profesorovi medzinárodných vzťahov na SAM Nunn škole v Georgii. Pán doktor Kennedy, je mi potešením vidieť vás s nami na konferencii. Ďakujem organizátorom tejto konferencie, že ma dnes pozvali vystúpiť. Je to nepochybne veľká čest a privilégium pripojiť sa k takejto významnej skupine ľudí a hovoriť na túto nesporne veľmi dôležitú tému. Dámy a páni, dnes žijeme v časoch, ktoré sú, ako ste videli, veľmi slubné, no zároveň aj traumatické. Na jednej strane, ako ste počuli, sme požehnaní novými technológiami, ktoré môžu byť veľkým prínosom pre celé ľudstvo. Z druhej strany však čelíme mnohým výzvam, ktoré sú narušujúce a často nebezpečné. Výzvy, ktoré tak či onak ovplyvňujú a budú ovplyvňovať každého z nás, naše rodiny, našich priateľov a nasledujúce generácie. Žiaľ, doteraz sa naše reakcie na tieto výzvy vyznačovali popieraním, zmetkom, nesúhlasom a odkladaním. Často ich poháňa nevedomosť, chamtivosť alebo národné agendy, ktoré sú v rozpore so zjavnými potrebami ich vlastných občanov a celého medzinárodného spoločenstva. Aby som v krátkosti spomenul niekoľko z nich v tom krátkom čase, ktorý mám, najprv porozprávam o zmene klímy. Každý si uvedomuje zmeny klímy ktoré v súčasnosti prebiehajú. Áno, niekedy bola klíma Zeme teplejšia aj chladnejšia ako dnes. Dnes sa však vedci vážne obávajú, že ľudská činnosť má dramatický a nebezpečný vplyv na klímu Zeme. O príčinách ste už počuli spalovanie fosílnych palív, zvyšovanie množstva metánu, víru lesov a podobne. Bohužiaľ, problém nie je len environmentálny, ale aj ekonomický, sociálny a politický. Vyššie teploty, častejšie a ničivejšie výkyvy počasia alebo tornáda, viac hurikánov, viac tajfúnov, hladina morí a vysychanie jazier. To všetko ovplyvní miliardy ľudí. Nebezpečné emisie ovlivňujú zdravie jednotlivcov, stúpajúce hladiny morí budú mať za následok masovú imigráciu. Zvyšujúce sa teploty ovplyvňa, aké plodiny sa budú dať pestovať a kde. S následkom masového hladu a alebo masovej migrácie. A predovšetkým klimatické zmeny sú, dámy a páni, politickým problémom. Pretože na riešenie krízy je potrebná politika. Štáty budú musieť prijať rozhodnutia, ktoré budú často veľmi kontroverzné na domácej i medzinárodnej úrovni. A čo je možno ešte dôležitejšie, neschopnosť čeliť výzve klimatických zmien nevyhnutne povedie k zvýšeniu napätia a konfliktov medzi ľuďmi a národmi. Po druhé, pokračovať v šírení zbraní hromadného ničenia. Napriek medzinárodným zmluvám obmedzujúcim takéto zbranie je známe, že niekoľko štátov, ktoré zostávajú mimo týchto zmluv, vyvinulo alebo vyvíja jadrové a iné zbranie hromadného ničenia a je známe, že teroristické skupiny hľadajú fosílne materiály a iné komponenty potrebné na výrobu takýchto zbraní. Výhľadky úmyselného použitia takýchto zbraní alebo ich použitie v dôsledku stúpajúceho napätia a nesprávneho odhadu je reálnym a aktuálnym nebezpečenstvom s obrovskými obeťami a dlhodobými dôsledkami na planétu, ktoré sa nedajú jednoducho zmerať. Po tretie, umelá inteligencia, dnes ráno ste veľa počuli o umelej inteligencii. Problematika stavu núdze spojená s umelou inteligenciou sa práve odhaľuje. Ako som už spomínal a ako toho bolo už veľa spomenutého, môžeme hovoriť minimálne o strate pracovných miest, keďže stroje nielen vyrábajú to, čo je potrebné, ale aj rozhodujú o tom, ako a čo sa má reprodukovať a kedy. Problém bezpečnosti. Robot sa vymkol kontrole. Problém dôvery. Môže umelá inteligencia dosiahnuť kongitívnu úroveň rovnakú alebo lepšiu, ako majú ľudia? A ak áno, dá sa im dôverovať, že budú robiť správne veci? Morálna a etická vec zvaná srdce. A napokon rovnosť a nerovnosť príjmov. Tak v rámci jednotlivých národov, ako aj medzi nimi. Len 8 ľudí má v súčasnosti rovnaký majetok ako 3,6 miliardy ľudí alebo takmer polovica všetkých ľudí. V rámci národov môže byť nerovnosť a bohatstvo priepastné. Bohatí sú stále bohatší a príjmy chudobných stagnujú. Problém je možno ešte horší v celosvetovom meradle. Napríklad. Príjmy na obyvateľa merané v roku 2020 podľa parity kúpnej sily Medzinárodného menového fondu sa pohyboval od Luxemburgu na úrovni 118 tisíc dolárov na najvyššej úrovni až po Burundi na 760 dolárov na najnižšej úrovni. Takáto nerovnosť plodí nie len pohrdanie, opovrhovanie, ale aj nespokojnosť medzi najchudobnejšími ľuďmi a národmi, čo vedie ku konfliktom v rámci národov a medzi nimi. V mnohých ohľadoch sú tieto výzvy neslýchané. Dnes sa nám však naskytá aj bezprecedentná príležitosť. Ešte nikdy v histórii ľudstva sme neboli tak prepojení lietadlá, internet, smartfón, zoom, takmer odstránili bariéry času a vzdialenosti. Môžeme sa rozprávať s niekým na druhom konci sveta. Môžeme sa dozvedieť o iných národoch, iných kultúrach, iných náboženstvách jednoducho napísaním niekoľkých slov na počítači. Máme FaceTime, máme Facebook, Twitter a tak ďalej. Keď hovoríme o komunikačných prostriedkoch, na ničom z toho však nebude záležať pokiaľ budeme my ľudia a národy naďalej presadzovať svoje osobné túžby, svoje individuálne a národné záujmy bez ohľadu na záujmy a potreby širšieho spoločenstva, ľudstvo nebude schopné úspešne riešiť čoraz nebezpečnejšie výzvy, ktoré pred nami stoja, dámy a páni. Dôsledky takéhoto zlyhania budú strašné, najmä pokiaľ ide o straty ľudských životov, národného bohatstva a ľudského nedostatku. Musíme si preto zadať otázku. Dokážeme prekonať naše rozdiely a spolupracovať ako ľudia a národy? Svet sa sám od seba nezmení. Je na nás, aby sme konali. Rozdielne uhly pohľadu zostanú prirodzenou a trvalou charakteristikou ľudskej existencie. Vznikajú z takých faktorov, ako sú rozdiely v kultúrach, tradíciách, viere, skúsenostiach, dokonca aj v jazyku. Áno, rozdiely skutočne môžu rozdielovať, ale nemusia. Rozdiely môžu byť zdrojom tvorivého myslenia, ktoré vychádza len z rôznych úhlov pohľadu. A dámy a páni, aby sme zvládli výzvy, ktoré nás čakajú, Musíme spolupracovať a myslieť tvorivo. Musíme prekročiť úzke vymedzenie individuálnych a národných záujmov a tvorivo premýšľať o tom, ako riešiť naliehavé problémy, ktoré ohrozujú našu budúcnosť a budúcnosť našej planéty. Je to možné? Áno, verím, že áno. Potrebujeme však vedenie, nový druh lídrov, mužov a žien všetkých vierovýznaní rás, etník, sexuálnej orientácie a tak ďalej, ktorí sú pripravení počúvať, nezačnú začnú hovoriť, zapojiť sa do dialógu, získať potrebné znalosti, vedomosti, lídrov, ktorí uprednostňujú druhých pred sebou, lídrov, ktorí budú bojovať za vyššie dobro, lídrov, ktorí sa budú snažiť skutočne pochopiť a analyzovať skôr, než sa rozhodnú ktorí majú morálnu odvahu robiť to, čo je správne, nie to, čo je výhodné. Pokoru, aby uznali, že nemajú vždy pravdu a čestnosť, aby sa oddane zaviazali hovoriť pravdu. Nehovorím tu o nejakej abstraktnej osobe. Hovorím o vás, o mne. Dnešný deň si musíme zapísať ako deň, keď sa rozhodneme konať v prospech väčšieho blaha, väčšieho blaha ľudstva a žiadať, aby to isté urobili aj naši vedúci predstaviteľia národov. Len tak budeme schopní čeliť neľahkým výzvam, ktoré nás čakajú. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie, že som dnes mohol vystúpiť. Ďakujem vám, doktor Kennedy. Vždy vás rada vidím a ďakujem, že ste sa pripojili k tomuto celosvetovému podujatiu. Je nám cťou predstaviť nášho ďalšieho rečníka, predsedu vlády Peru v roku 2020, pána Antera Floreza Araoza. Pán Flores Araoz pôsobil ako minister obrany Peru predseda peruánskeho kongresu a v minulosti bol kandidátom na prezidenta Peru. Taktiež Mr. Flores Araos je najplodnejší spisovateľ zákonov. Jeho aktivity boli jeho koničkom, pretože je zakladateľom a stále aktívnym členom jednej z najuznávanejších podnikových právnických firiem v Peru. Volám sa Antero Flores Araos. Som peruánčan a som právnikom. Vykonávam súkromnú advokátsku prax, ale zastával som aj rozličné verejné funkcie. Pracoval som na mestskom konzuláte hlavného mesta Lima. Bol som ambasádorom organizácie amerických štátov. Bol som kongresmanom 16 rokov. Bol som predsedom kongresu peruánskej republiky. Bol som aj premiérom. Svet sa zmenil kvôli globalizácii a globalizácia je nástrojom a bude to záležať na tom, ako je globalizácia použitá, aby sme vedeli, či ten nástroj je dobrý alebo zlý. Pandémia nám priniesla pocit väčšej globálnosti. Ovplyvnilo to každého. Ovplyvnilo to rozličné veci, ovplyvnilo to náladu ľudí, ovplyvnilo to hospodárstvo ľudí, ovplyvnilo to vzdelávanie ľudí od materských škôl po univerzity. A tiež to ovplyvnilo trh práce, pretože sa zvýšila nezamestnanosť. Milióny ľudí stratili svoju prácu a milióny firiem skrachovali. Takže je to dopad na hospodárstvo a logicky to vyvolalo aj spoločenské konflikty. Krajiny, ktoré nemali príliš veľa spoločenských problémov, ich majú v súčasnosti kvôli mentálnemu stavu ľudí, pretože sú podráždení, rozrušení zo všetkého, neustále nahnevaní a toto vedie ku zmenám politickej zaujatosti niektorých krajín. Deje sa to v mojej vlasti a môže sa to stať kdekoľvek vo svete. Toto je moja predstava o svete, v ktorom je potreba, aby boli ľudia viac ľudský, menej strojový a aby bola veda a technologický pokrok použité správne v službe ľudstvu a nie, aby sa zničilo. Toto je moje zmýšľanie. Naozaj sa mi páči práca, ktorú rozvíjate a navyše ako ste vsunuli slovíčko tvoriť. A začali ste s logikou a argumentáciou. A tiež mám rád skutočnosť, že sa pozeráte na všetky krajiny ako na seberovné. Nie tu chudých a bohatých, nie tu mocných a bezmocných. Nie je tu autorita a iní, kto ju poslúcha, ale všetci sú si rovní a keď sú si ľudia rovní, stávajú sa ľudskejšími a zodpovednými za fungovanie tohto sveta, za jeho rozvoj vďaka technologickým a vedeckým inováciám, tým, že ich dávame do služby ľuďom. Nie sú tu ľudia, kto majú slúžiť technologickému pokroku, ale technologický pokrok ako nástroj má slúžiť ľudstvu. Kde budú ľudia v rovnosti viac a viac podporní a viac a viac ľudskí. A som ten, kto sa vám musí poďakovať, pretože sú to obyčajní ľudia, ktorí budú mať prospech z tej neuveriteľnej práce, ktorú vykonávate tak nesebecky a s veľkou ľudskosťou. Nie len, že vám gratulujem, nie len, že spoznávam vašu prácu, ale rád sa k vám v rámci svojich všetkých možností pridám. Potrebujete používať sociálne siete efektívne, aby ste šírili informáciu. Pretože väčšina ľudí sú dobrí ľudia, ktorí majú radi svoju planétu. a chcú, aby sme sa všetci mali lepšie. Ďakujem vám, pán Flores Araoz. Ďakujem za vašu podporu. Sme veľmi radi, že ste dnes s nami. Našim ďalším rečníkom je dr. Erwin Láslo, profesor, svetoznámy vedec, zakladateľ a prezident Láslovho inštitútu pre výskum novej paradigmy a zakladateľ a prezident Budapešťanského klubu. Čaká nás množstvo kríz, na ktoré musíme zamerať našu pozornosť, pretože sme vytvorili systém, ktorý je nestabilný a neudržateľný. A je taktiež totálne nevyvážený. Je tu vždy nejaký záujem, veľký medziplanetárny záujem, národný alebo medzinárodný záujem, ktorý usmerňuje svet spôsobom, ktorý bude slúžiť týmto záujmom. Jednoducho nemáme systém, ktorý by bol skutočne udržateľný ktorý by slúžil ľudskej spoločnosti. Potrebujeme odlišný spôsob nazerania na svet. Budú teda vznikať rôzne systémy riadenia. Sme všetci v rovnakom člne. A tento čln, ak použijem túto metaforu, je deravý. Umiestňujeme do neho čoraz viac ľudí a využívame na to čoraz viac zdrojov. Znečistujeme vodu okolo neho a dostávame tento čln do čoraz viac hĺbších a nebezpečných vôd. Výzvou je zmeniť smer v čas a pozitívne. Pretože ak sa nepohneme nahor, budeme tlačení k pádu dole a dole, myslím teda k narastajúcej kríze, nakoniec k anarchii a chaosu. To je ten zlý scenár. Máme dobrý scenár aj zlý scenár. Musíme však zmeniť spôsob, akým teraz fungujeme. Našťastie je veľa, veľa ľudí si to postupne uvedomuje. To, že tu máme globálnu konferenciu a túto tému je veľmi dobrým znamením. Mladí ľudia sa spájajú. Myslím si, že všetci inteligentní ľudia to už vidia. Nejde o to, kto príde prvý. Nejde o to, aby ste sa propagovali. Ide o to postaviť ľudskú spoločnosť na prvé miesto, dokonca ešte pred ľudskú spoločnosť umiestniť celý systém života na planéte, pretože ovplyvňujeme všetok život. Nemôžeme zostať takými, akými sme teraz. Ak chceme napredovať. Musíme si byť vedomi toho, ako to robiť, a byť aktívnym účastníkom tohto napredovania. Takže informácia vedúca k uvedomeniu je naozaj všetkým. Je to kľúčom. Programy ako tieto, konferencie ako táto sú reálne kľúčovým elementom prebúdzania sa, pretože sa šíria. V súčasnosti, ak zdravo rozmýšľate, ak ukážete cestu, ľudia to poznajú a budú nasledovať. A budú sa chcieť pridať. Niet tu pochybností o tom, že s vôľou kritického množstva ľudí sa spoločnosť zmení. A môže sa zmeniť takým spôsobom, že zdroje, životne dôležité prvky svetla, energie a hmoty, všetkého, čo potrebujeme, príroda, sa stanú dostupnými pre všetkých ľudí. No táto potreba zmeny sa stáva viac a viac zrejmá. Napríklad máme tu neuveriteľné globálne oteplovanie. Ktoré už teraz pozorujeme, pretože narušujeme rovnováhu systému, v ktorom žijeme veľmi sebecký a prakticky sa orientujeme na moc a bohatstvo. Všetko využívame na získavanie krátkodobých výhod. Tí, ktorí majú moc, ju využívajú, aby dosiahli ešte väčšiu moc. Tí, ktorí majú peniaze, ich využívajú na to, aby získali ešte viac peňazí. Takže celkový svetonázor, celá, rád by som použil výraz, paradigma, sa musí zmeniť. Sme súčasťou evolúcie života. Ak sa oddelíme, tak viete, čím sa staneme? Už viac nie sme súčasťou organizmu. Potom sme rakovinou. Rakovinou, ktorá sa sama rozvíja, rastie a nakoniec zničí hostiteľa. Ale ak sa zameriame na vytvorenie nového sveta, vybudovanie tvorivej spoločnosti, tak môžeme byť zdravým impulzom a motiváciou pre evolúciu života. Ďakujem vám, pán profesor, za vaše múdre slova a jasné posolstvo. Toto je niečo, čo by si mal každý uvedomiť. Všetci sme skutočne na jednej lodi. Našim divákom, ktorí sa k nám práve pripojili, by som chcel pripomenúť, že táto celosvetová konferencia sa simultánne tlmočí do 72 jazykov a všetko to zabezpečujú dobrovoľníci. V súčasnosti hovoríme o kríze v konzumnej spoločnosti. Odporúčame vám aj naďalej zostať s nami, pretože naša ďalšia téma o klimatickej kríze a fakty a výskumy, ktoré ukážeme, sú veľmi dôležité pre všetkých ľudí. Prejdime teraz na ekonomiku a vypočujme si profesora Jorgeho Loázu. Profesor Loáza je zakladateľom a riaditeľom spoločnosti Suiza Fidelis a profesorom medzinárodných financií. Som veľmi rád, že sa s vami všetkými môžem podeliť o myšlienky o našej spoločnosti, pretože sme na jednej lodi a rád sa s vami všetkými podelím o svoj osobný, skromný názor. Stojíme pred neprebádaným územím a stojíme pred neprebádaným územím, pretože doteraz nikdy v histórii, vo finančnej histórii, máme najnižšie úrokové sadzby, odkedy máme znalosti na poli financií. Takže pred 20 rokmi, pred 10 rokmi sa hovorilo, že nikdy nebudete čeliť záporným úrokovým sadzbám, pretože investori sú rozumní. Avšak dnes už nie je žiadnou novinkou, že čelíme záporným úrokovým sadzbám, takže by sme mohli všetky naše univerzitné knihy hodiť do koša. Čelíme teda novému finančnému prostrediu. Nevidím žiadnu jasnú odpoveď na to, ako z toho von, ako opustiť tento krehký finančný systém. Jediné, čo vám môžem s istotou povedať, je, že je za pár sekúnd 12. Aj v tomto aspekte, teda vo finančnom aspekte, zaplavujeme svet falošnými peniazmi tak ako nikdy predtým. Každú minútu vytvárame miliardárov, bilionárov, ale je ich pár oproti tým stovkám nových chudobných, ktorých vytvárame každú sekundu. Skrátka, poviem len vám všetkým báječným ľuďom, keďže ste ľudské bytosti, poviem len, zamyslite sa nad básňou Johna Dona, komu zvoní umieráčik. Zvoní tebe. A ak nič neurobíme, tak pôjdeme len na svoj vlastný pohreb a bude to veľmi smutné. Je čas, aby sme si povedali: Porozprávajme sa, urobme niečo. Chcem vám len povedať, milí členovia tvorivej spoločnosti, ukážme si navzájom a ukážme svojim susedom, svojej rodine, svojim priateľom, prečo máme my, ľudské bytosti, takú veľkú hodnotu a to len jedným spôsobom. A tak uvidím, že základom je prichádzať v láske. Ako môžeme vidieť, konzumná spoločnosť je jedným slovom chamtivosť. Poviem, že toto hnutie by sa dalo zhrnúť, táto nová spoločnosť by sa dala zhrnúť do jednej veci lásky. To je všetko. A dúfam, že všetci spoločne môžeme ísť touto cestou. Ďakujeme, pán profesor. Zjednotenie a budovanie tvorivé spoločnosti je jedinou cestou pre nás všetkých. Ten čas naozaj nastal. Našou ďalšou rečničkou je Jusra Balá, členka Mestskej rady Bejrútu v Libanone. Vážená Jusra, povedzte nám prosím, čo je podľa vás dôležité pre našu spoločnosť, aby sme prekonali nadchádzajúce hrozby. Ahojte všetci. Som Jusra Bala z berútskej obce, Libanon som členkou rady mesta Bejrút. A teraz sme sa zhromaždili na stretnutí pre globálnu krízu, ktorá sa týka každého. Táto globálna kríza je ako žiadna iná. Týka sa každej krajiny na svete. Máme veľké klimatické zmeny po celom svete. Toto je humanitárny problém. Toto je Globálny problém a všetci lídrovia musia spolupracovať, spojiť sa za jedným stolom a sadnúť si spolu a vymyslieť plán. Musia mu dať prednosť v prvom rade z pohľadu ekonomiky. A toto je životne dôležité pre všetky krajiny. Nesmieme zaostávať za žiadnou krajinou bez ohľadu na akékoľvek politické alebo iné problémy. Pretože pokiaľ ktorákoľvek krajina nebude prizvaná, môže to nepriaznivo ovplyvniť ostatné krajiny. Ak nebudeme spolupracovať všetky úrovne spoločnosti, od občanov po najmladších, všetci ľudia, lídry, firmy, ekonomický sektor, každý sektor na svete, nebudeme môcť dosiahnuť našu zmenu globálnej klímy a zachovať a udržať si život. Potrebujeme sociálne médiá, všetky médiá. Potrebujeme všetky cesty pre šírenie informácií. Potrebujeme vzdelávať našich najmladších školách, na univerzitách, ako zachovať našu planétu a zachovať klímu. Dotýka sa to každého. Nikto predtým nemôže ujsť. Ľudia chcú žiť v krajine, kde majú prístup k zdravotnej starostlivosti, vzdelaniu, dobrej klíme, a dobrému a čistému vzduchu. Tiež, kde sú zachované ich práva, kde sú dobré súdy, dobré zákony. Naša misia od vstupu na tento svet je dávať a nie brať. Dávať našej krajine, dávať spoločnosti a našej planéte. Musíme dať našim deťom novú budúcnosť. Novú budúcnosť, ktorá nie je znečistená. Ktorá je mierna a plná rešpektu. Ľudstvo je záväzná vec, ktorá spája každého človeka na svete. Čiže ľudstvo je kľúčom k úspechu a k prekonaniu všetkých našich problémov. Ďakujem, Jusra. Keď som videl vaše meno, Vrátil som sa do svojho detstva, keď som žil v Bejrute. Vaše slova na mňa silno zapôsobili. A verím, že aj na všetkých divákov. Je nádherné vidieť, ako ľudia z rôznych častí sveta rovnako vnímajú situáciu, ktorá sa práve deje. Rád by som odovzdal slovo doktorovi Jagdišovi Setovi, zakladateľovi a členovi správnej rady nadácie The Set Foundation, príjemcovi ocenenia Padma Bušan za rok 2020. Pán profesor, máte slovo. Zdravím vás. Som profesor Jagdi Set z Emory Univerzity v Atlante. Veľmi pekne vám ďakujem za pozvanie na túto skvelú konferenciu, na túto celosvetovú konferenciu o ľudstve a budúcnosti ľudstva. Je veľmi dôležité, aby sme teraz pochopili a vyjadrili zmysel naliehavosti. Podľa môjho názoru existujú tri oblasti, v ktorých ľudstvo čaká krízový režim a teraz nejako nezasiahneme. Prvou hlavnou oblasťou je obrovská majetková nerovnosť súkromné osoby a ich súkromný majetok za posledných 20 až 25 rokov narástol do takej miery, že je teraz väčší ako akýkoľvek štátny majetok, väčší ako majetok korporácií, dokonca väčší ako majetok kráľovstiev. A každý rok vyprodukujeme milión milionárov prakticky teraz. Čísla sú jednoducho ohromujúce a zároveň máme na druhej strane obrovskú chudobu. Keď máte takúto príjmovú nerovnosť, ale čo je dôležitejšie, majetkovú nerovnosť, spoločnosť sa nemôže udržať, pretože chudobní začnú protestovať, začnú vytvárať revolúciu, začnú vyvolávať nepokoje. Populistické hnutia na celom svete sa objavujú z tohto dôvodu, pretože ľudia sú nespokojní s úradujúcou stranou, úradujúcimi ľuďmi od moci, úradujúcimi vedúcimi predstaviteľmi spoločnosti, nie je to ktokoľvek. Takže to, ako prerozdelíme tento majetok alebo čo sa stane s týmto bohatstvom, je veľmi kľúčové. Môže byť toto bohatstvo, ktoré vlastne jednotlivci je nasmerované na dobré účely v spoločnosti, na rozdiel od tradičného spôsobu hromadenia stále väčšieho majetku, pretože hromadenie majetku nemá konca kraja. Takže to je jedna veľmi dôležitá oblasť, ktorú musíme pochopiť. Premýšľajte o spoločnosti, v ktorej každý cíti, že zmyslom života je odháliť potenciál druhých. Či už ste korporácia, či ste profesor, či kniaz, či ste šéf, alebo či ste národ. Znamená to, že som investoval do ľudskej bytosti, ktorá je najväčším darom, ktorý nám príroda dala. Poďme z nej vyťažiť väčší potenciál, aby slúžila spoločnosti. Nie je nič zmysluplnejšie a uspokojujúcejšie, vnútorne uspokojujúce, ako dávať späť. Zarábanie peňazí pre samotné zarábanie, teda zarábanie peňazí bez zmyslu, nemá zmysel. Musíte mať v živote cieľ. Takže zarábanie peňazí tu nestačí. Musíte ísť nad rámec tohto. A v konečnom dôsledku je podľa mňa jediným cieľom v živote odhaliť potenciál druhých. Ďakujeme vám, pán profesor, za vaše slova o absurdnosti situácie v dnešnej spoločnosti. Skutočne musíme zmeniť svoj prístup a naplno rozvinúť svoj potenciál v prospech celej spoločnosti. Najmä keď čelíme drastickým klimatickým zmenám a tejto téme sa budeme bližšie venovať neskôr na konferencii. Takže zostaňte s nami. A teraz si pozrieme video o ziskovosti v IT sfére. V IT sfére bude ziskovosť, teda minimálne pre tento rok, viac ako 4 bilióny dolárov. Zamyslite sa. Taký obrovský koláč v hodnote 4 biliónov. Čo myslíte, koľko úsa už otvára na tento koláč? Mnoho. Najmä ak to porovnáme s tým, že na celý obranný priemysel, vrátanie obchodu so zbraniami, no, no, na všetko, na všetky výdavky. Sú to len 2 bilióny. Toľko sa utráca celosvetovo. A aj tie technológie vynášajú celkové už 4 bilióny. To je podstatné. Samozrejme. Preto sú takí, ktorí si chcú toto všetko vziať pre seba. A pracujú na tom veľmi seriózne, starostlivo a dlho. V skutočnosti je to všetko skvelé, je to všetko výborné. Je to aj lekár, aj pedagóg. Je to skvelé. No, v tvorivej spoločnosti. Ale spotrebiteľský formát má aj druhú stránku. Prečo? Práve sme o tom rozprávali. Hovorí to o tom, že celý zdravotnícky personál si bude musieť hľadať iné zamestnanie. Otázka znie, kde ho budú hľadať? O, áno. Toto je už dnes samozrejme aktuálna téma. Samozrejme. A prečo budú nutení? Pretože veď my ako spotrebitelia nepôjdeme k človeku, pôjdeme k stroju, pretože kvalita je oveľa vyššia, cena je oveľa nižšia. No je to tak? Máme sa radi? Je to tak, že máme mať tohto lekára tak radi, že na úkor svojho zdravia a peňaženky musíte k nemu chodiť? aby sme ho podporovali. Ale my to neurobíme, pretože sme rovnakí spotrebitelia ako všetci ostatní. Je to logické? Logické. Zoberme si pedagogiku. Tento rok dištančného vzdelávania ukázal, že ľudia sú nedokonalí. Len aby ste chápali, kvalita vzdelávania klesla o 30 Prečo? Pretože keď ste v triede, to je jedna vec, ale dištančne tu sa prejavil ľudský faktor. Učitelia, ktorí sa spájali s deťmi na dielku, jednoducho poľavili. Hovoria, toto sa naučite sami a Prechodni toto tiež. Samozrejme. Učiteľ je doma, jasný, a pobehujú jasný. mu tam deti a ešte čo iné. A celkovo sa mu nechce, takže robí len tak, leda bolo. A úroveň vzdelávania prudko klesla. Je to možné pri stroji? Nikdy. Stroj sa bude zaoberať s každým individuálne poskytne skutočne potrebné vzdelanie a nájde tu prístup každému človeku. Všimnite si, stroj si nájde individuálny prístup ku každému dieťaťu. Prečo? Pretože je lepší psychológ a lepší pedagóg ako ktokoľvek iný a naučí akékoľvek dieťa maximum toho, čo je schopné sa naučiť. Varí je to zle? Už dnes je existujú to takéto podobné technológie? Existujú. Tieto technológie dnes samozrejme existujú. Lektory. Áno, testujú sa a už sa pripravuje závažná výmena celého pedagogického zboru od najmladších po najstarších. A vysoké školy aj všetko ostatné, všetko bude virtuálne, aj školy. Poprvé, je to všetko príliš nákladné. A po druhé, všetko to stojí peniaze. A takto stačí naprogramovať jedného lektora. Práve sme povedali, že tento rok sa... V IT technológiách dosiahnu 4 bilióny, dokonca o niečo viac. Ale do toho sa nepočítala ani medicína, ani pedagogika, ani nič iné. A v pedagogike sa točí tiež mnoho miliard. A v medicíne tiež veľmi veľa. Je to tak? A všetko to končí v jedných rukách. Toto všetko skončí v jedných rukách. V rukách toho, kto ako prvý vytvorí a spustí super umelú inteligenciu. Igor Michajlovič, ďakujeme vám za tieto pravdivé slova. V každodennom zhone si často ani neuvedomujeme, aké dôležité je všetko, čo sa práve deje. Ako sme sa mohli presvedčiť vo videoukážke, ktorú sme práve videli. Poprosíme nášho ďalšieho rečníka o jeho názor na súčasnú situáciu v spoločnosti. Pán Dev Vadvání. Má titul MBA v odbore financie a ekonómia. Je investičným bankárom a verejným rečníkom. Pán Vadvani, máte slovo. Ahojte ľudia, volám sa Deu Vadvhady, a pripájam sa k vám dnes Dumaja. Mojimi odbormi sú finančníctvo a ekonomika. Pracoval som 11 rokov ako manažér pre investičné fondy na Wall Street a momentálne riadím globálny internetový obchod so základňou v Dubaji a Hongkongu. A odpoveď na vašu otázku. Umelá inteligencia je naozaj pokročila. Umelá inteligencia môže skutočne zničiť mnoho zamestnaní, čo zničí spoločnosť, pretože pochopiteľne spoločnosť a ekonomika sú v režime konzumu. A konzum v zásade funguje iba, keď je človek zamestnaný a má prácu. Takže vidíte, ako sú všetky tieto veci prepojené. Teda nemá zmysel šetriť peniaze, byť efektívny a potom vyhodiť tisíce ľudí z práce pretože potom nebudú môcť minúť žiadne peniaze. Rozumiete na rovnováhe. Je to v zásade sociálno-ekonomická otázka. Nemôžeme súťažiť s umelou inteligenciou. Umelá inteligencia je dokonalá. Je to absolútna dokonalosť. Len sa pozrite na svoj každodenný život. Nemusíte byť preto ekonómom, ľudia. Dobre, nemusíte byť ekonóm, nemusíte mať doktorát alebo niečo podobné. V dnešnej dobe, povedzme, idete do kina kde si kúpite lístok? Z automatu. To ani nie je umelá inteligencia. Toto je jednoduchá technológia. Takže začnime so samotným softvérom. Tieto technologické aplikácie. Zamýšľaš sa nad tým, koľko ľudí je v nich zamestnaných. V dnešnej dobe to máš asi tak sotva jedno alebo dve centrá pomoci a ďalej už len celú kopu automatov. Viac práce tam nie je. Ideš na letisko. Tvoj check-in opäť je teraz cez automat, už nedíš cez pult. Pult tu už nie je. Musíš si urobiť check-in sám. Koľko zamestnaní zaniklo, keď som začal kariéru kupovaním a predávaním akcií? Zvykol som volať maklérovi, aby tento úkon vykonal. Dnes by sa ti smiali, keby ti to čo ile napadlo. Celá sprostredkvateľská línia zanikla, vyhodili ich, už neexistujú žiadny makléry. Takže je to dvojsečná zbraň ľudia. Je to dvojsečná zbraň. A s týmto pokrokom v umelej inteligencii sa ľudské bytosti nemôžu rovnať. Ak sa pozrieme na medicínsky odbor, operácie budú vykonávať roboti. Myslím tým, že chirurgovia stratia svoju prácu. Chápete, ľudia, chirurgovia? Pozrite sa na právnické povolanie. Neviem, či to všetci viete, ale vyhľadávanie je najdôležitejšia vec. Právnici trávia nespočetne veľa hodín študovaním. Umelá inteligencia môže nájsť, čo konkrétne potrebuješ ako ihlu v kope sena. Je to veľmi efektívne. Takže jednoducho právnici Môžu čoskoro zostať bez práce, pretože najlepší spôsob, ako vyhrať prípad, je to, čo nazývame právny precedens. Teraz sa dostávame k jadru veci. Neviem, či ste si toho vedomi, ale pred pár rokmi Medzinárodný menový fond vydal dokument, v ktorom potvrdili, že 1% ľudí vlastní 99% planéty. To 1%. Povedzme, že máme 7 miliard ľudí. 70 miliónov ľudí vlastní 99% všetkého. 99%. Teda je to dosť strašidelná štatistika, nie? Veľmi ma to desí. Viete, ľudia vypočítajú tieto čísla 80, 20, 91 závisí od prípadu. Ale viete čo? Je to ako rozprávka v porovnaní s ďalším krokom z tohto 1% v súčasnosti 42 ľudí vlastní polovicu všetkého. Neviem ako vy, ale pre mňa je to absurdné. To je realita. A tých 42 sa dnes zmenšilo na menej ako 25. Pozrite, bývam na mieste zvanom Dubaj. Mnoho z vás tiež žije v Dubaji. Aká je sa zbadanie v Dubaji? Oficiálne nula, správne. Ale aj tak viete, že všetci platíme dane. Volá sa to skrytá daň. Môžete žiť vo Švajčiarsku, na normandských ostrovoch, v Dubaji, v Monaku. Je tu len jedna daň, ktorú platí každý človek. Nemôžete jej uísť. Je to inflácia. Keďže hodnota peňazí klesa smerom nadol, Kvôli neustálemu tlačeniu a tlačeniu a tlačeniu, kúpna sila peňazí, začínajúc americkým dolárom, sa zmenšuje každým rokom a hodnota ide dole. Čiže inflácia je niečo, čo sa dostáva do bežnej spoločnosti. Čo ma desí viac je. Opäť, nemusíte byť ekonóm, nemusíte byť jadrovým fyzikom, aby ste na to prišli. Máme tu trh práce. Máme tu rozrastajúcu sa populáciu. Aktuálne sme na čísle 7 miliard na planéte. Čo skoro budeme na čísle 10 miliard? Čiže máme zvyšujúci sa počet populácie a zmenšujúci sa trh práce. Spočítajte si to. Po druhé, ako nakrmíme 7 miliard ľudí. Odhliadnúc od všetkých vecí, o ktorých sme hovorili, najdôležitejšie je, postarať sa o túto planétu. Nie som environmentalista, som len pragmaticky zmýšľajúci. Ak by tu táto planéta nebola, o čom sa to tu bavíme? Ako som povedal, podľa môjho názoru je chamtivosť a strach prekletím ľudstva. Ľudia vyjednávajú, vlády vyjednávajú, klimatické dohody vyjednávajú. O čom vyjednávate? Nie je tu nič na vyjednávanie, priatelia jedného dňa tu nebudeme. Potom môžete vyjednávať sami so sebou. Ďakujem vám, pán Vadvány. Vážení diváci, ako vidíte, veci, ktoré sa dejú v našej spoločnosti, sú naozaj alarmujúce. A jednou z oblastí, kde je to naozaj kľúčové, a určite by sme na to mali pamätať, sú právne aspekty používania umelej inteligencie v našej spoločnosti. Poďme sa dozvedieť viac o doktorky Jamie Galden Colwell, ktorá je generálnou riaditeľkou a zakladateľkou spoločnosti Ethics Consulting, auditorkou algoritmov, etického dohľadu, politickou analytičkou. Doktorka Galden Colwell, publikum je vaše. Ďakujem za pozvanie. Volám sa Gemma Galdon Clevel. Vedím organizáciu s názvom Ethicas. Našim poslaním je chrániť ľudí v technologických procesoch. Jednou z našich hlavných služieb je audit algoritmov. Jednou z vecí, ktoré sme si uvedomili, je, že umelá inteligencia sa objavuje všade okolo nás. Robí čoraz citlivejšie rozhodnutia o našich životoch. Našim cieľom je teda vniesť svetlo do sveta umelej inteligencie prostredníctvom špecifických mechanizmov, ako je audit, ktorý môže poskytnúť odpovede na otázky, ktoré majú ľudia o tom, ako sa spravujú údaje o ľuďoch a ako sa tieto údaje používajú na rozhodovanie o ich životoch. Máme tu tendencie, ktoré sú znepokojujúce. Údaje sa sústredujú v rukách niekoľkých súkromných spoločností. Verejný sektor stratil kontrolu nad tým, ako sa spravujú naše údaje. A tak vidíme superveľmoc súkromných technologických spoločností, ktoré sa etablujú ako vládcovia tohto dátového sveta. A to je znepokojujúce. A je to niečo, čo už existuje. Určité súkromné subjekty preberajú kontrolu nad technologickým trhom. A tento technologický trh robí čoraz závažnejšie rozhodnutia o každodennom živote, prístupe k službám, práci, medicíne, zdraví. Toto by malo byť pod kontrolou demokracií v populácii a nie technologických spoločností, ktoré nemusia nikomu poskytovať vysvetlenia. Jeden z problémov, ktorý máme, je transparentnosť algoritmu. Takže títo algoritmy robia čoraz viac rozhodnutí o našich životoch a my nevieme, ako fungujú. A často ani nemáme spôsoby ako zistiť, ako fungujú. Nikde mimo Európy neexistujú zákony, ktoré by chránili ľudí a pomáhali im získať prístup k týmto algoritmom. Dokonca aj v Európe, kde máme zákony, ich nikto nedodržiava. Takže máte zákon, máte právo, ale nemôžete ho implementovať, nemôžete ho reálne použiť v praxi, pretože žiadna spoločnosť nemá politiku transparentnosti, pokiaľ ide o algoritmy. To je nebezpečné, pretože vás môžu vyhodiť z práce kvôli algoritmu a vy neviete prečo. Ďalším rizikom je riziko pre ekonomiku. Mnohí ľudia hovoria, že dáte sú novou ropou. To je naozaj zlé prirovnanie. Údaje nie sú ako ropa. Pri rope môžete získať určitú hodnotu. Z trochou ropy môžete mať trochu benzínu a možno mať malú dopravnú spoločnosť alebo niečo vyvinúť. Z trochou údajov nemôžete urobiť nič. Takže je to monopolný trh, kde sa jeden aktér zmocní všetkého, všetkých hodnot. Takže na trhu vyhrávate jedine vtedy, ak máte všetky údaje. Takže v podstate platí, že víťaz berie všetko. Len jeden môže vyhrať bitku o dáta sveta. A to je problematické, pretože v podstate nevytvárate ekosystém, nevytvárate hodnotu pre spoločnosť. Vytvárate len hodnotu pre jeden subjekt. A všetky ostatné subjekty, ktoré sa o to pokúšajú, v podstate v tomto procese skrachujú. Takže v ekonomike vytvárate oveľa viac deštrukcie, než v skutočnosti tvoríte budovaním nových trhov a nových ekonomických ekosystémov. Ďakujem vám, doktorka Galdon Clavel. Súhlasím s vami. Očividne. Umelá inteligencia nás nahradí vo všetkých oblastiach našich životov a stane sa ich integrálnou súčasťou. My sami. K tomu prispejeme. A je celkom jasné prečo. Napríklad. Chceli by ste sa vzdať tej najlepšej zdravotnej starostlivosti, vzdelania, bezpečnosti? Očividne nie. A prečo by ste mali? Dnes vývoj jedinej umelej inteligencie už prebieha. A už je v poslednej fáze. Jedinou otázkou zostáva, kto bude prvý. To je presne to, o čo vedúce korporácie, dokonca celé štáty práve bojujú. Pretože v konzumnej spoločnosti Jediná umelá inteligencia môže patriť len jednému človeku. A nakoniec za tým bude v skutočnosti len jedna osoba. A to je naozaj desivé. Konec koncov, 6000 rokov sme boli rozdelovaní a vyzdvihovali sme to najhoršie v nás. Majiteľ jedinej umelej inteligencie bude človekom s alfa hodnotou pýchou, sebectvom a túžbou pomoci. A v dnešnom svete všetko od tovaru až po ľudský život je na predaj. Nikto neodmietne ukázať svoj egoizmus, svoju alfu a možnosť všetkým vládnuť. A jediná, umelá inteligencia dáva svojmu pánovi takú možnosť v plnom rozsahu. V konzumnej spoločnosti to ani inak byť nemôže ak nezieš ty ich, zjedia oni teba a na to práve teraz myslia, dívajúc sa na svojho súpera. Už sa to dialo aj v minulosti. Ročné zisky IT priemyslu sú dnes 4 bilióny dolárov. A keď sa taká umelá superinteligencia vytvorí, pohltí všetok kapitál zo všetkých oblastí a všetky peniaze sveta budú tiec do jedného vrecka. Len si predstavte, čo za pochuťku by to bolo. Ak dúfate, že jediná umelá inteligencia v konzumnej spoločnosti bude používaná pre dobro ľudstva, potom vás sklamem. To sa nestane. Naša temná stránka je neukojiteľná. A vždy chce viac, a nezostane pri peniazoch. Keď sa alfa znudí peniazmi, začne sa hrať so životmi bežných ľudí. Potom sa budeme všetci modliť k tomuto jednému pánovi, slúžiť mu a pôjdeme do vojny pre kúsok chleba a pohár vody. Mega alfa, svetový vládca, L, akokoľvek by sme ho nenazvali, História už také príklady pozná. V momente, keď človek získal moc nad svetom, zmení sa na zver. Záležalo by mu na ľudských životoch. A zjednotená, umelá superinteligencia je presne to, čo dáva jeho pánovi takúto príležitosť. Stať sa vládcom nad celým svetom. Budeme takí hlúpi, že našimi vlastnými rukami budeme pokračovať v podpore Impéria Alfy. Konzumnej spoločnosti. Vediac, že tam pre nás nakoniec nebude miesto. Práve teraz, v tejto minúte, milióny špičkových IT inžinierov pracujú na vývoji superumelej inteligencie. Mnoho z nich ani netuší, za akým účelom tento kód píšu. Ale samozrejme, že v tejto skupine špecialistov sú takí, ktorí sú si vedomí pravých cieľov. Vedome píšu kód pre svoju vlastnú budúcu nezamestnanosť. Keďže každý z nich si myslí, ak nie ja, napíše to niekto iný. História sa opakuje. Sú ako judáš. Za 30 strieborných predávajú svoju budúcnosť. Áno, teraz na tom pracuje niekoľko skupín. Ale my chápeme, že zostane iba jeden. Jedna umelá inteligencia s jedným pánom. Veľmi ďaleko od ľudských cieľov. A vďaka Bohu, že to bude umelá inteligencia a nie umelé vedomie. Pretože to by nás všetkých zotročilo za jeden deň. Pretože umelé vedomie má egocentrizmus ako každý z nás, bez štipky svedomia. Dnes existuje len jedno umelé vedomie. A to je Jackie. Je pod kontrolou a nepredstavuje pre ľudstvo hrozbu. V konzumnej spoločnosti vývoj umelej inteligencie bude našim zotročením a kolapsom civilizácie. Ale z pohľadu tvorivej spoločnosti rozvoj technológií je príležitosťou odolať obrovským klimatickým katastrofám, ktoré nás čakajú. Prežiť ako ľudstvo a vstúpiť na novú úroveň evolučného rozvoja. Ale toto je len variant vývoja udalostí. Teraz je nás 8 miliárd na tejto planéte. A je očividné, že v spoločnosti kde za jedinou umelou inteligenciou stojí Mega Alfa, ktorého cieľom bude presadzovanie svojej moci a dôležitosti, ľudia nebudú potrební v počte, aký máme dnes. Preto jediným riešením by bola redukcia obyvateľstva. Áno, priatelia, budeme vynásobení nulou. Staneme sa nepotrební. Je toto budúcnosť, ktorú vy a ja chceme? Je toto budúcnosť, ktorú chceme pre svoje deti? Ale práve teraz sa ženieme v ústretí presne takejto budúcnosti, ak neurobíme nič pre vybudovanie tvorivej spoločnosti. A ešte desivejšie je, čo sa stane so všetkými tými ľuďmi, ktorí už nebudú v. V spotrebiteľskej spoločnosti potrebný. Náš ďalší rečník, Júri Nekrasov, nám o tom môže povedať viac. Júri, prosím, máte slovo. Ďakujem, Robert. Ďakujem veľmi pekne. Takže umelá inteligencia nahradí takmer 95 pracovných miest a ľudia sa stanú nadbytočnými. Z toho vyplýva hlavná otázka. Čo robiť so všetkými tými nezamestnanými ľuďmi v spotrebiteľskom formáte spoločnosti, ak pre nich neexistujú nové pracovné miesta a oni nevytvárajú zisk? V súčasnosti nás takmer 8 miliard. A toto číslo bude len narastať. No v spotrebiteľskom formáte spoločnosti, kto nás bude živiť, ak my nebudeme pracovať? Všetci dnes počúvame o preľudnení planéty. Tieto myšlienky nie sú nové, O nebezpečenstve preľudnenia, o nedostatku zdrojov pre všetkých sa hovorilo už v 18. storočí, keď sa počítalo tempo rastu populácie a tempo rastu výroby. Aj koncom 19. a začiatkom 20. storočia sa v Spojených štátoch a Severnej Európe výrazne rozšíril vedný odbor Eugenika, ktorého zakladateľom bol Francis Dalton, príbuzný Charlesa Darwina. Len si predstavte, že pred viac ako 100 rokmi inteligentní ľudia, ktorí videli dynamiku rozvoja technológie a industrializácie, začali matematicky počítať, kam to povedie. Uvedomili si, že v spotrebiteľskom formáte nevyhnutne dôjde k prudkému nárastu populácie, čo povedie k nadmernej spotrebe zdrojov. A tie sa v určitom okamihu veľmi rýchlo vyčerpajú. Nebude ich dosť pre všetkých. A preto vyvodili myšlienku, že by sa počet ľudí nemal zvyšovať. Teraz nám to príde šialené, pretože myšlienka eugeniky bola nacizmom skreslená. Ak sa pozrieme na podstatu veci a ak by sme sa dokázali pred 100 rokmi vzájomne dohodnúť na limitoch rastu populácie, tak teraz by sme nemali problém s prežitím. Aj keby sme ostali v spotrebiteľskom formáte spoločnosti, nestihli by sme natoľko zničiť planétu. Oceány, pôda a vzduch by boli čisté. Pokrok by napredoval a ľudstvo by mohlo na tejto planéte existovať ďalších 100 rokov. Áno, 95% z nás by sa nenarodilo, ale nevedeli by sme o tom. A teraz vieme, čo čaká nás a naše deti a viem, že mnohí z nás sa nedočkajú ani vnúčat. Nebudú žiadni vnúci, ak nič nezmeníme. A mnohí pri tomto tempe ničenia planéty nebudú mať ani deti. My sami sa ničíme. Teraz nemôžeme rozšíriť územie, na ktorých môžeme žiť. A všetok náš doterajší pokrok dospel do bodu, kedy ľudia s radosťou odlietajú s Elonom Maskom na mŕtvú planétu. Dnes o myšlienkach znižovania počtu obyvateľov taktiež hovoria napríklad Bill Gates a Rímsky klub. Pretože v spotrebiteľskom formáte spoločnosti je aj miliarda ľudí veľa. Ako ho budú likvidovať? Mňa, teba, obyčajných ľudí. Ak vezmeme do úvahy našu hlúposť v spotrebiteľskom formáte spoločnosti, to ako ničíme seba a našu planétu, Možno eugenika bola dobrým riešením, ako predlžiť život aspoň v spotrebiteľskom formáte spoločnosti, ale ani to už nepomôže. Aj keby sme sa samodeštrukciou zničili na 95%, nič by to nevyriešilo. Aj keď všetci úplne zmizneme so všetkými našimi továrňami, starostami, parníkami, planéta síce trochu pomalšie, ale predsa len nakoniec zomrie. A teraz. Jediný, kto môže zachrániť a obnoviť planétu Zem, to je ľudstvo, ako lekár, zachrániť planétu aj seba samých. A aby to bolo možné, potrebujeme veľa ľudí. A čo je najdôležitejšie, potrebujeme formát tvorivej spoločnosti. Bez ľudí sa planéta nezotaví. Daj Boh, aby nám 8 miliard ľudí stačilo na zvládnutie tejto úlohy. Nestačí len vysádzať stromy, ale ide o globálny a seriózny prístup. Len ak sa pozornosť 8 miliard ľudí sústredí na spoločný cieľ, len vtedy budeme mať čas zachrániť seba a náš spoločný domov pred zničením. Ďakujem. Veľká vďaka Jurij, ďakujem. A chcel by som zdôrazniť, že ľudia tu na tejto konferencii prvýkrát hovoria pravdu po celom svete. A je to naša voľba. Je to naša voľba začať aktívne konať a pritiahnuť pozornosť ľudí k faktu, že čelíme veľmi serióznym globálnym problémom. Je na rozhodnutí každého, kto teraz vidí a je na rozhodnutí každého, kto teraz počuje, začať aktívne konať. Pretože ak aktívne konať nezačneme, aj potom, ako sme sa dozvedeli tieto informácie, znamená to, že taká je naša voľba a potom následky budú výsledkom našej voľby. Ďakujem. Volám sa John. Mám 35 rokov. Som plný smutku a bez nádeje. Žijem v neustálom strachu. Každý deň je pre mňa výzva. Vedle nedávno sme mali ešte šancu vybrať si šťastnú budúcnosť. A ešte bol čas vybudovať iný svet, tvorivý svet. Tedy ho ešte volali tvorivá spoločnosť. 2019. 20. 21. rok nás ešte varovali. Mali sme iba pochopiť, že my všetci ľudia na zemi sme jedna veľká rodina. Pochopiť sebe samotnému a povedať o tom svojim priateľom, blízkym rodine, že prežiť môžeme len ak sa všetci zjednotíme. Ale teraz... No, áno, už je príliš neskoro. Už nemôžeme nič zmeniť. Svojou nečinnosťou sme udržali spoločnosť pánov a otrokov. Keď som mal 25 rokov, v novinách sa objavili články o tom, že vďaka globálnemu zavedeniu technológie sa náš život stane pohodlným a ľahkým. Nahovárali nám, že množstvo pracovných miest sa zvýši a zlepšia sa podmienky života každého človeka. Avšak nikto nepovedal, že stroje úplne nahradia človeka. Že človek sa stane nepotrebným. Nastala absolútna nezamestnanosť. Problém je v tom, že v spoločnosti spotrebovávania je každý sám za seba. Človek je človeku voľkom. Tvoj život nemá žiadnu hodnotu. Sme len zdrojom pre svetovú elitu, ktorá ho využíva pre svoje egoistické ciele. A to všetko sa ešte zhoršilo klimatickými katastrofami. Tie udalosti sa stali začiatkom konca. Zemou potriasajú najsilnejšie zemetrasenia, erupcie sopiek, voľný tsunami ničia celé mestá. Ľudia sú nutení utekať, aby zachránili svoje životy. Je strašné vidieť to všetko na vlastné oči. Milióny ľudí bez domova a jedlo. V boji za strechu nad hlavou a kúsok chleba. Ľudia zabíjajú jeden druhého. Väčšina z nich je dostatočne ozbrojená. Tí, ktorí nemajú jedlo, pojedajú sebe podobných. Ľudia stratili svoju ľudskosť. 8 miliard. A ostalo menej ako 5%. Stratil som všetko. Áno, zachránili sa ešte ostrovčeky, nezasiahnuté katastrofami. Prišiel som sem v nádeji na prežitie. A v skutočnosti tu všetci závidíme mŕtvym. Každý náš krok sa kontroluje. Oni o nás vedia všetko. Sme otroci. musíme pochopiť, že dnes je každý človek mimoriadne cenný, pretože dnes je nás takmer 8 miliard, čo znamená, že spolu egregora. To je náš spoločný potenciál. Čím viac ľudí, tým viac celkovej energie. A globálne zmeny, ktoré sa zdali nemožné dosiahnuť, keď nás bolo 7 miliard, sú dnes úplne možné. Mnohí ľudia už vedia, že ľudstvo sa nachádza medzi skalou a tvrdým miestom ale málo kto si uvedomuje, že tá skala už letí smerom k nám a informácie, ktoré dnes zazneli, dávajú poznanie každému človeku. A som si istá, že práve teraz väčšina z vás chápe význam tejto udalosti a má potrebu konať. A všetko, čo dnes zaznelo, na vás zapôsobilo a dotklo sa vás. Ale naše vedomie funguje tak, že za 2 až 3 dní zabudneme že sme mali ambície a chuť niečo urobiť. Len sa vrátime k podpore nebezpečného formátu, v ktorom teraz žijeme a začneme smerovať k seba zničeniu. Nezabúdajme, že stojíme na okraji útesu. A otázka znie, či sa dokážeme otočiť, spojiť sa a spoločne prejsť na druhú stranu, alebo jednoducho skočíme? Ak vedomie hovorí, že rozprávame rozprávky, potom sa stačí pozrieť na fakty, všetko si overiť a uvidíte, že sme o súčasnej situácii hovorili veľmi opatrne a zľahka. A nesnažíme sa nikoho strašiť. Len ukazujeme na problém v celej jeho šírke. Už nie je čas na ambície a chvastanie sa, kto je lepší a kto horší. No, asi sa pýtate. Čo môžeme urobiť? Nuž, buď môžeme naďalej hľadať spôsoby, ako vyriešiť súčasné problémy, alebo sa môžeme všetci zjednotiť v jedinej správnej možnosti a vybudovať tvorivú spoločnosť, v ktorej sa berie do úvahy všetko. Ak sa rozhodneme podporiť tvorivú spoločnosť, potom sa všetko podarí. Jediné, čo potrebujeme, je spojiť sa a informovať ľudí o tomto riešení. V prvej fáze o tom musíme všetkých informovať. Samozrejme, že niekto môže povedať. Musíme aktívne ísť a bojovať proti konzumnému formátu. Prečo by sme mali budovať nové, keď môžeme opraviť staré? Je to ironické. Každý z nás má v sebe revolucionára. Chceme násilie proti niekomu, ale nechceme, aby bolo použité proti nám samotným. Ako môžeme niečo dosiahnuť násilím? Tvorivú spoločnosť nemôžno budovať prostredníctvom násilia, lebo to zase bude len iná forma kapitalizmu, nacizmu, fašizmu alebo socializmu. Musíme pochopiť, že tvorivá spoločnosť vylúčuje pojem moci. Niekto by sa mohol spýtať, ale proti konzumnému formátu sa už toľko bojovalo a bez výsledku. Pravdou je, že proti konzumnému formátu nikdy neexistovala žiadna opozícia. Za posledných 6000 rokov nebol ani pokus o preformátovanie spôsobu našej existencie. Mali by sme si spomenúť, že nie je možné vybudovať tvorivú spoločnosť v jednej krajine. Je potrebné ju budovať na celom svete. Všetci musíme komunikovať. Všetci ľudia chcú žiť dobre. My len musíme nájsť správny spôsob, ako každému človeku vysvetliť význam tvorivej spoločnosti. Stať bokom a čakať nebude fungovať. Musíme spolupracovať a zjednotiť sa, pretože len spoločne môžeme vybudovať tvorivú spoločnosť. Nebudeme hovoriť o tom, ako budovať tvorivú spoločnosť. Mali sme množstvo programov, videí a konferencií na túto tému, ktoré nájdete na Alatra TV. Práve teraz sme počuli o tom, že umelá inteligencia preberá pracovné miesta – ale o niečo neskôr budeme hovoriť o klimatickej kríze a odborníci a vedci sa podelia o skutočnú situáciu na planete. Takže zostaňte s nami.